Viem, že čakáte na part 2 prerábky izby, tak tu ho máte. Začali sme ako prvé samozrejme oblepením izby a takéto chodenie som si myslela, že je možné iba vo filmoch. Totiž firma Atrium Studio mi ide premeniť izbu technikou Limewash. Najprv sa ale na steny musel použiť podkladový náter, takzvaný Limewash Primer. On totiž zjednocuje savosť a zabezpečuje dokonalú prilnavosť pre Limewash povrch. A keďže som tejto prerábky chcela byť súčasťou aj ja, tak som si to samozrejme musela aj vyskúšať. A Luky tiež nemohol chýbať. A toto isté sme hneď spravili aj na druhú stenu. A keďže celý čas hovorím o tom Limewash, tak sme sa k nemu konečne dostali. Sú to prírodné vápené farby so zamatovým efektom pre interiér. Netoxické, priedušné a krásne prirodzené. A najlepšie na tom je, že touto technikou si viete steny vymalovať aj vy sami. Je to jednoduché, proste nanášate ťahy na stenu, kade sa vám zachce. A práve v tom je ten efekt. Žiadna stena nie je rovnaká. A nezaberie to ani veľa času a je to poriadna sranda. Prvú stenu máme hotovú a kým sme čakali, aby zaschla, tak sme sa presunuli na druhú. Pretože ako to schne, tak farba sa krásne mení a robí taký jemný obláčikový look. Je to prírodné, dýcha to a celý priestor zrazu pôsobí oveľa teplejšie a útulnejšie. A na stránke Limewash Slovensko si viete prekliknúť všetko, čo budete k náteru potrebovať. Ja som si nakoniec vybrala odtieň číslo N2, pretože mi podľa mňa do mojej izby sa dalo najviac. Dve vrstvy technikou Limewash na dvoch stenách máme hotové. Ja sa chcem poďakovať firme Atrium Studio za to, že prišli, vymalovali, predstavili mi túto novú techniku, pretože to už teraz vyzerá brutálne. A voilà! Takto vyzerala moja izba predtým a takto vyzerá teraz. Podľa mňa táto premena dopadla oveľa lepšie, než som čakala. Tak čo? Myslíš si, že to bola dobrá zmena? Napíš do komentára svoj názor.